Koľko by ste si vydržali s niekým na internete písať a po akom čase by ste sa stretli? Niekto už po týždni to dokáže a niekto na to potrebuje oveľa dlhší čas. Michal využíva dnes vyznania a jemné k tomu, aby mohol pozvať po dvojročnej známosti na internete krásnu dámu na rande. No je to na diaľku, je to telefonické alebo cez net. A ako dlho takto spolu fungujete? Celé 2 roky to je? Bude 2 roky. 2 roky. A videli ste sa už? Nie, ešte nie. Ešte ste sa nevideli. 2 roky si takto telefonujete, 2 roky si píšete. A o čom? Čo všetko už o sebe takto viete na diaľku? No však čo sa deje a tak sú plné veci, takže všetko. Viete o svojich životoch dostatočné množstvo vecí? No, ja si myslím, že áno. Za tým 2 roky sa to nazbieralo. Michal, ako sa volá tvoja partnerka? Sára Kristína. To je krásna mená. Sára Kristína. Aspoň nám ju teda opíš, aká je. Aspoň zhruba. Však nie, nová sa dveneta, fotky mám nejaká, naživo ešte nevidel. No. OK, takže naživo by ste sa mohli stretnúť. No, V krásnom hoteli. Za tú dobu. Už bude na vás, či sa stretnete, či sa uvidíte, či príde, nepríde. No, tak je. Tak ale myslím, keď to takúto formuluje, tak je to väčšia pravdepodobnosť, že áno. Že by prišla, že by to trošku pomohlo veci. No. Určite, že už by neodmietla, hej? Áno. Bolo by to také... Som vlastne aj napísal, takže to A vlastne... bolo by to také lákadlo. To sa ten dôvod, na to. No. Aby teda sa ozvala a aby povedala áno. No, ja som teda zvedavá a ak náhodou to teda všetko vyjde a všetko to klapne, ja ti samozrejme budem držať palce, tak sa určite budeme počuť. Jasne. Michal, držím palce tebe aj Sáre. Ahoj. Z virtuálneho sveta do toho reálneho sveta. Toto bol Michal a ten by rád v reálnom svete stretol dámu, s ktorou si píše a telefonuje. A vy mu to môžete dopriať. Sú tu jemné a vyznania.